Nastavenie systému InGold Pay. Oslovila vás možnosť ponúknuť svojim zákazníkom a klientom bezkontaktné online platby v zlate? Ste správcom firemného zlatého konta a chcete efektívne využiť všetky možnosti a výhody systému InGold Pay? Potom ste tu správne. Ukážeme vám ako na to. Prvým krokom je nastavenie systému InGold Pay. Firmy, ktoré prijímajú platby v zlate, sa môžu zadarmo prezentovať v online katalógu. Ten je navrhnutý tak, aby klientom so zlatými kontami ePlan Gold alebo ePlan Rentier pomohol nájsť miesta, kde môžu za nakúpené služby a tovar zaplatiť zlatom. Nastavenie môžete urobiť v okamihu, kedy je zautorizovaná zmluva ePlan Max vašej firmy. Otvorte detail zmluvy ePlan Max, prejdite na záložku Systém InGold Pay a pripravte prezentáciu svojej firmy v katalógu. Zadajte názov firmy alebo obchodu. Označenie, ktoré tu uvediete, bude zobrazené pri všetkých vašich pobočkách zverejnených v katalógu. Uľahčite zákazníkom cestu k vám. Katalóg obsahuje tiež mapu s navigáciou. Preto odporúčame uviesť názov presne tak, ako je uvedený na vašej prevádzke, na vašom vývesnom štíte. Pokračujte popisom činnosti svojej firmy. Povedzte návštevníkom katalógu, na čo sa u vás môžu tešiť, čomu sa venujete a čo im ponúkate. Ak máte vlastné webové stránky, môžete ich vo svojej prezentácii v katalógu tiež uviesť. Katalóg umožňuje full-textové vyhľadávanie i filtrovanie podľa kategórie činnosti. Svoju firmu môžete zaradiť až do 3 kategórií, ktoré najpresnejšie vystihujú váš odbor podnikania. Ste kaviareň? Prémiový butik? Alebo napríklad autoservis? Jasná kategorizácia vám pomôže byť vidieť presne tam, kde máte byť. Posledným údajom je označenie prvej pobočky. To môže byť sídlo firmy, centrála alebo iná prevádzka, kde budete prijímať platby v zlate. Stačí uviesť názov pobočky a jej presnú adresu. Názov pobočky je neverejný a bude slúžiť hlavne správcovi firemného konta, ktorému uľahčí jej identifikáciu pri správe systému. Na túto prvú pobočku je priradený tiež prvý terminál, ktorý vám odišiel zadarmo v štartovacom balíčku. Zostáva ešte voľba, či túto pobočku chcete zverejniť v katalógu firiem. Základné nastavenie systému InGold Pay je dokončené a dostávate sa do prehľadnej administrácie, kde máte na dosah ruky správu pobočiek, terminálov, zariadení pokladníkov. Rozsah, v akom využijete ponúkané možnosti, závisí iba na vašich potrebách a vašom rozhodnutí. Platby v zlate budete prijímať iba vy, správca firemného konta? Potom máte hotovo. Stačí vám jedna pobočka a aplikácia IBIS InGold. Pokiaľ však máte viac predajní, prevádzok a platby v zlate bude prijímať viac zamestnancov, pokračujte ďalej. Aby ste pripojili ďalšie pracovisko, ktoré bude prijímať platby v zlate, budete potrebovať mobilné zariadenie, mobilný telefón alebo tablet, s prístupom k internetu a ďalšie terminály, ktoré budú mať poverení zamestnanci k dispozícii. Do mobilného zariadenia si pokladníci na pobočke stiahnu aplikáciu InGold Pay. Táto aplikácia ich prevedie pripojením k firemnému kontu, ďalej im umožní zadať prichádzajúce platby v zlate a poskytne im prehľad platieb v zlate, ktoré sami prijali. Vy, ako správca firemného zlatého konta, prostredníctvom administrácie nastavíte všetky potrebné práva. Začnite pridaním pobočky. Vyplnite jej názov, jej presnú adresu a určite, či má byť zobrazovaná v katalógu InGold Pay. Pod pobočkou určite pokladníkov, teda osoby, ktoré budú mať oprávnenie prijímať platby v zlate. Uvediete meno a priezvisko zamestnanca a nastavíte jeho prihlasovacie údaje. Vami nastaveným prihlasovacím menom a heslom sa následne bude zamestnanec pripájať do aplikácie InGold Pay. Odovzdajte mu ich bezpečnou cestou podľa vašich firemných zvyklostí a postupov. Máte zamestnanca, ktorý pracuje na viacerých prevádzkach? I na túto situáciu sme pripravení. Pri zamestnancovi upresníte, na ktorých pobočkách môže prijímať platby v zlate. Zostáva ešte objednať ďalšie platobné terminály. Po výbere voľby Nový terminál sa vás spýtame na formu úhrady. Terminál totiž môžete zaplatiť ako zlatom, tak peniazmi. Po tomto výbere prejdete do klasického jednorazového nákupu, v ktorom objednávku zrealizujete. Okrem špecifikácie množstva vás požiadame o doplnenie názvu terminálu. Pozor! Uvedený názov bude vytlačený na termináli. Preto odporúčame uviesť napríklad názov firmy alebo označenie obchodu.
Terminály môžete podľa potreby presunúť pod inú pobočku, napríklad v okamihu personálneho posilnenia jednej z nich. Objednávku terminálu môžete rozšíriť o ďalší tovar. Doplniť môžete stojančeky na terminál, doobjednať si môžete samolepky, letáčiky alebo reklamné predmety. V ďalšom kroku skontrolujete správnosť údajov o firme. Môžete upraviť doručovaciu adresu alebo dokonca zmocniť inú osobu na prevzatie tovaru. Zásielku jednoducho odošlite presne tam, kde ju potrebujete mať. Zostáva upresnenie spôsobu doručenia a platby a postúpite do rekapitulácie objednávky. Je všetko podľa vašej predstavy? V tom prípade nákup potvrďte. Máte nastavené pobočky, pokladníkov a objednané terminály. Teraz zostáva prepojiť pobočku s firemným zlatým účtom. Pokračujte k záložke Nové zariadenie. Po stlačení tlačidla vám systém vygeneruje unikátny kód, pomocou ktorého zautorizujete mobilné zariadenie z pobočky a aplikáciu InGold Pay pripojíte k vášmu firemnému kontu. Tento kód bude potrebovať pokladník na pobočke. Využiť môžete ako QR kód, tak hypertextový odkaz. Majú rovnakú funkcionalitu, rozhodujúca je, s ktorou formou sa vám bude lepšie pracovať. Celý systém máte plne pod kontrolou. Nielenže môžete meniť nastavenia systému InGold Pay, kedykoľvek pridávať nové pobočky, spravovať pokladníkov, využívané zariadenia a terminály, kontrolu budete mať i nad objemom transakcií v zlate podľa jednotlivých pobočiek i zamestnancov. Systém InGold Pay predstavuje moderné a prehľadné riešenie na realizáciu platieb v zlate, ktoré sa prispôsobí vašim potrebám.